vec, že vašu sestru Mišku postrelil jej inštruktor, mal ostré. Čiže vlastne vy ste toto celé, ako ste sa to dozvedeli, od koho, ako ste to celé vnímali, prežívali, čo sa dialo s vašou sestrou, čo sa dialo s celou rodinou vlastne, lebo to dopadne na rodinu? No začalo to tak, že moja priateľka na Instagrame mi ukázala článok, sa mi zdá, to bol Starty Dub alebo niečo podobné, alebo teatrojka, niečo také, že postrelili nejakú kadetku. My nevedeli čo, tak ja som v zápäti volal Miške, nedvihla mi telefón. A potom ďalej vlastne som skúšal nejakým spôsobom ju kontaktovať, čo bolo neúspešne. Tak ešte som si zisťoval, že do akej nemocnice ju kvázi priviezli, alebo teda tú osobu. Tak nakoniec som sa dovolal na kamáre a tam mi nechceli povedať, že kto tam leží.